Katapult. Mohutné drevené veže vrhajúce obrovské, častokrát horiace balvany. Stroje schopné na diaľku búrať silné opevnenia hradov. Áno, hovoríme o katapultoch. Konštrukcia katapultu je známa už od stredoveku. Svoj pôvod má v starovekej Číne, kde bol objavený v dobe 300 rokov pred našim letopočtom. V 12. až 13. storočí ho používali mongolské kmene na dobývanie opevnených miest pri obsadzovaní Stredného východu. Približne v tomto istom čase sa objavuje v Európe, hlavne vo Francúzsku. Zároveň sa objavuje aj vo výzbroji husitských vojsk na našom území. Keďže katapult pracuje na fyzikálnom princípe, rozhodli sme sa ho zostrojiť aj my. Najprv sme sa na prácu dobre vyzbrojili nástrojmi a materiálom a potom sme sa s chuťou pustili do práce. A ako má náš katapult naozaj vyzerať? Pozrite si našu krátku animáciu. Najprv sme si látky namerali a skrátili na požadovanú dĺžku. Materiál sme pevne uchytili do stolárskych svoriek a začali sme rezať. Opracovali sme ich rašklami a brúsnym papierom. Dali sme si záležať, aby rovnaké časti boli naozaj rovnako dlhé. Začali sme podstavou katapultu. Takto vyzerá rám ešte nespojený s krutkami. Na látke sme si vyznačili miesta pre skrutky. Na vytvorenie pravého uhla medzi latkami sme použili rohovú svorku. Potom sme latky spojili brúdmi. V tomto prípade sa nám bohužiaľ drevo trochu vyštiepilo. Po zložení rámu sme si vyznačili miesto, kde budeme pripájať zvislé latky. Tie budú držať vodorovnú os s ramenom a závažím.
Aby sme latky pripevnili kolmo, opäť sme použili rohovú svorku. Obe latky, ktoré spájame s ramou, musia ležať v jednej rovine, inak nám bude katapult strieľať krivo. Strednú priečku rámu vlepíme pomocou lepidla na... Ak má priečka príliš veľkú úlohu, zmiešame lepidlo s trochou drevených pilín. A to je na dnes všetko. V ďalšom dieli si ukážeme, ako spevníme konštrukciu a vyrobíme plošinu na velesom. Tešíme sa na naše ďalšie stretnutie.